všetkým rodičom, ktorí tu boli. Myslím si, že bolo vydarenie tu. Zahrali ste tie všetky, neboli dôležité výsledky. Teraz boli majstrovstvá Slovenska, tu aj soha u mladších žiakov, a tu aj počícia, na ktoré tu pána Potula všetkých pozývame, aby tu vyšiel. Dôležité, že sa nikto nezranil. Myslím, že sme urobili všetko my Prešovčania, aby si pekne zahrali. Čiže na 9. mieste tu skončilo družstvo Prešové. Na 8. mieste Drábová Košice. Benoláková. Na 6. Branov. Na 5. Michalovce B. Na 4. Prešov C. Chcem jedno povedať, krajské majstrovstvo žiačok takéto ceny nemá. Prešov dáva ďaleko krajšejšie ceny. Bardejov 3. miesto. Gratulujem. Michalovce A 2. miesto. Na 1. mieste, keď podľa mňa, keď som tréner, ale dosť nečakanie, Prešováč. Ja by som zaslúžil pána riaditeľa, ktorý je vydiskovaný hlasivkami. Ešte vám raz a všetkých gratulujem k tomu, že ste si zahrali a ja si myslím, že na budúci rok nové súťaže prídu, že sa stretneme opäť a budeme hrať a zahrajme si ten náš obľúbený šport. Pekne vám ďakujem a dovidenia.